Čo? Ako, OK. Ideme hrať. Kontinent. Ideme hrať, kámo. Ináč, ideme hrať Granny, to som ani nechcel. Deň 1. Dobre, začínam. Ale akože mi to naskočilo, že zvuk není možný. To je jedno. Hodím pohár sem. Tak. OK. Hnusná babka ide po mňa. Ja ju chytračím, no neviem. Tak. Strhám. Nebojím sa jej. No, tak. Tu ma nedá. Haló, babka. Tak ona nejde. Tak ja odídem. OK. Ne! No počkaj, no sa nemôže. Bez bad, bomba, začapať, bomba. Čiže sa nemôže. Ja toto asi počula. No tak. V kľude vypadnem. OK. Kde je babka ináč? To som tu ešte nevidel. No videl na začiatku. Čo? Ježišku, miláčku. Ja som sa OK, dole. Dúfam, že ma počuješ. OK. Počkajte. Dobre. Preskočím to. A teraz bude ležať tá vaza, ktorú som hodil. No jasná. Nechcem ide. Že obídem. Tak. Dole. OK. No. Nič. Tak. Dobre. Idem ďalej. No tak už ťa vidím. No tak. To som vážne šťastný, že ťa vidím. No mne bolo lepšie, keď som ťa nevidel, ale dobre. Ahoj. Hehehe. Nemá šancu. Ty baba Jaga. Ona to nevie otvoriť. Ježišna sa bugla. To mám výhodu, nie? To sa nikomu ešte z vás vážne nestalo, alebo áno? Napíšte mi do komentárov, či sa vám niečo také niekedy stalo. Idem hore. Tu už zatiaľ nič... Spomeň čerta! Zdraj! Sa to človek ani otočiť nemôže. To je hneď babka za tebou. No, to je tak, keď nechceš jesť z babky. OK. To počula, že? Za mnou nepôjde. Lebo som zdrhol. Smie stačí. Dúfam, že tam bolo, nie? K čomu mi je Engilbert? Smete sa mi to. Keď tak ma zhejtujte v komentároch, že neviem to hrať.
OK. Shodím obrazy, aj tak sú hnusné. A nie sú moje, takže mne je to jedno. Ideš, babka? Jasná. Však prečo by si so mnou nešla? Idem sem. Ja som dole. OK. Tu nič. Ani tu? No je tu čosi, ale... Zamknuté to som vedel, samozrejme. A toto musím trafiť. A tam je hammer, čo... Ne. To až tam je hammer. Tak, idem hore. Čo tu je ako? Tu je gun! Skôr. A potom sa vrátim pre kód. Ale ako sa ťa to ja dostanem vlastne? Aha, takto. OK. Yes, to som aj blízko garáže. Ja tam si postkladám tú ganu a zastrelím babi z ňou hnusnú. OK. Idem. Jak to budú nejaké iné hlasy, tak prepáčte. OK. Toto. Aj kliešte zoberiem. OK. Idem. OK. Tak. OK, idem. Sa vrátiť ešte pre ten kód. Query. Vlastne, čo tam bol. OK, sem sa mi zdá. Tá babka nemôže, že to nemôže. OK. Prechádza ten pavúk. Nie je tu babka? Nie. No a teraz nezaujíma, kde som našiel. Tu. Tak. A idem teraz naspäť. Už som tu babku dlho nevidel, to som aj šťastný. OK. Tak. Prečo musím vidieť až teraz? Keď ju nepotrebujem vidieť. Okay. On sa mi lagla. Odídeš? Pôjdeš to ďalej, potom dúfam, že dá ďalej. To ďalej. No jasné. A išla tým smerom, ktorým ja potrebujem. OK. Ale jak tam teraz mám dať ten kód? Prečo všetko počuje? Nevidela ma. No tak videla. Ach jaj. To je hrozne zložité. Come on. Deň 2. Ale to som dlho vydržal na to, že to bol iba jeden deň. Nie? Druhý deň. Dúfam, že toto video neskoro skončí. What? Ja sám chodím. Ešte zahádne ma to tam vcuclo. A kde ono sa to respawnulo? Ja som nemal zomrieť. Risknem to. No a teraz ma videla. Prosím. Som nemal hovoriť. Jaj, kamo.
deň 3, toto video už budem musieť ukončiť, takže ak sa ti toto video ľúbilo, nezabudni like. Toto bolo video iba na 2 dní, pretože ten prvý deň hrozne dlho trval. Urobím druhý diel, kde už bude, no proste, bude to iný diel, ale proste bude tam tretí hneď deň. Takže čaute.